Vy ste ešte pred zavedením eura na Slovensku varovali pred tým, že dôjde k problémom, ktoré vyplývajú zo založenosti krajín a z fiskálnej nedisciplinovanosti. Teraz zase varujete pred hyperinfláciou. Prečo? Ja by som to teda upresnil. Ja hovorím, že pravdepodobnosť hyperinflácie prudko rastie v poslednej dobe, ale pravdepodobnosť toho scenáru je stále relatívne nízka. Čiže ja by som to niekde odhadoval na 5-10%, čiže nepovažujem to za ten najpravdepodobnejší scenár. Akurát ten scenár má také katastrofické dôsledky pre ekonomiku, že by sme mali brať vážne aj tú nízku pravdepodobnosť toho scenára. Čiže ja nehovorím, že myslím si, že do 3 rokov alebo v strednodobom horizonte príde hyperinflácia. Ja si myslím, že to, čo robia v súčasnosti centrálne banky, radikálne zvyšuje riziko takéhoto výsledku a nie je úplne jasné, či tie centrálne banky budú schopné a ochotné zastaviť ten proces, ktorý bude viesť k inflácii. Keď sa mám vrátiť k tomu euru, hej, ono už pred tým, ako sme zavádzali euro na Slovensku, tak bolo pomerne jasné, že teda tie základy, na ktorých má euro stať, alebo ten policajt, ktorý má strážiť tú spoločnú pastvinu eura v podobe paktu stability a rastu nefunguje. Už keď sme my vstupovali do eurozóny, tak bolo jasné, že ho porušujú tie najväčšie krajiny, čiže sa jedná len o nejaký PR projekt alebo nejaké pravidlá, ktoré majú presvedčiť voličov, ale nie o niečo reálne, čo reálne funguje a reálne chráni tú meno pred zneužívaním zo strany ostatných krajín. Ja som to v tých mojich prezentáciách nazýval fiskálne čierne pasažierstvo a myslím, že to bol všeobecne známy fakt. Ono sa aj špekuluje, že ten pakt stability a rastu nikdy nebol zostrojený tak, aby naozaj ekonomicky mal zhodnotiť nejakú konvergenciu krajiny, ale už vôbec tie pravidlá nedávajú úplne zmysel. Napríklad Slovensko malo plniť nejaké inflačné kritérium, ktoré sa vypočítavalo z troch krajín s najnižšou infláciou, bez ohľadu na to, či boli v eurozóne alebo nie. Čiže aj toto vám hovorí, že tie pravidlá, ktoré sú, teda to sú matrické pravidlá, to je tie prístupové, tiež nedávajú plný zmysel. Ono sa ozývali aj také hlasy, že vôbec celý ten pakt stability a rastu vznikol preto, aby politici presvedčili skeptických Nemcov, že Taliani sa budú správať zodpovedne. Čiže bola to nejaká hra preto, aby ti voliči uverili tomu, že je to dlhodobo udržateľný projekt, aby sa to nakoniec Nemci mohli zdvihnúť ruku. A potom, keď sa to euro zaviedlo, tak viac menej všetci ten pakt stability a rastu ignorovali. Čo malo samozrejme tie neblahé dôsledky, ktoré prežívame dnes, že tie jednotlivé krajiny sa na tej spoločnej pastvine obslúžili a náklady za to obslúženie tých jednotlivých krajín musíme bohužiaľ niesť teraz všetci. Pričom tá pozícia Slovenska je tak trošku tragikomická, keďže my sme pristúpili k tej spoločnej pastvine tesne predtým, než bola úplne zumplovaná, než ju treba znova oživovať za peniaze všetkých. Čiže dôsledky toho vidíme. Keď sa vrátim späť ešte k prvej otázke, vy ste hovorili, že pravdepodobnosť sa zvyšuje na základe toho, čo robia centrálne banky. Ľudovo sa tomu hovorí tlačenie peňazí. Čo si má pod tým metaforou predstaviť človek bežný? Tak Ben Bernanke, guvernér americkej centrálnej banky, by s vami nesúhlasil. On teda tvrdil v jednom svojom vystúpení, že to nie je tlačenie peňazí. Ja si myslím, že je to naozaj to, čo sa rozumie po tlačení peňazí, aj keď v súčasnosti to nebeží cez tie tlačiarne, ale jedná sa o pripísanie nejakej sumy, nejakej elektronické databáze, konkrétne na účet komerčných bank. V podstate ide o to, že tie centrálne banky snahy bojovať s následkami finančnej krízy vytvárajú nové peniaze, ktoré púšťajú do obehu. Púšťajú ich, teda dávajú priamo do komerčným bankám, ktoré ich následne môžu použiť na rôzne účely. Buď ich použijú na to, aby si kryli vlastný chrbát, čo robia doteraz, vlastne ich držia ako nadbytočné rezervy na účtoch v centrálnej banke. Čiže tie novo vytvorené doláre a eura zatiaľ nepoužívajú, ale držia si ich ako rezervy pre seba, keďže majú problém s vlastným refinancovaním a s vlastným prežitím. Alebo tie banky to môžu použiť, tie nové rezervy na to, aby na tých rezervách vybudovali tú pyramídu nových úverov a vkladov pre obyvateľstvo a firmy. Žijeme v finančnom systéme, ktorý je postavený na bankovníctve frakčných rezerv. To znamená, že každý takto novo vytvorený dolár, ktorý sa dostane do rúk komerčných bank, má potenciál vytvoriť
10, 20, 100 nových dolárov vo forme nových vkladov alebo úverov firmám. Tie komerčné banky, ako som spomínal, zatiaľ túto úverovú pyramídu nerobia. Otázne však je, čo sa stane vtedy, ak množstvo tých nových vytvorených dolárov naozaj začne používať na to, aby poskytovali z toho úvery štátu, obyvateľstvu alebo firmám. Ja hovorím o naplnení nejakej inflačnej priehrady. Americký Fed, Americká centrálna banka vytvorila nejaké nové doláre, ktoré už dala do rúk komerčným bankám. Tie komerčné banky ich zatiaľ nepoužívajú, preto nevidíme vysokú infláciu. Otázka je, čo sa stane, ak zrazu tie peniaze vstúpia do toho obehu a budú naozaj tlačiť na tie ceny smerom hore. Jasne, to je asi otázne, ale poučenie z veľkej depresie v 30. rokoch si niektorí ekonomovia interpretujú tak, že vtedy sa peniaze neznačili a bol z toho veľký problém. V podobe vysokej nezamestnanosti, teda na všetkých parametroch horšej kríze, než tá, ktorú prežívame teraz. Čiže, nie je to tak? Tu veľká hospodárska kríza je často dezinterpretovaná, bolo to, kto o nej rozpráva, asi z nej vyťahuje tie svoje fakty. Áno, veľká hospodárska kríza, pri nej bol problém ten, že tam bol proforma zlatý štandard, ktorý sa nedodržiaval 10 ročie predtým. Vytlačilo sa množstvo nových papierových peniazí, ktoré neboli kryté zlatom, čiže neboli rezervy na tie papierové peniaze. A potom, keď došlo teda k prepuknutiu tej krízy alebo prepuknutie recesie, ktorá odhalila tú monetárnu expanziu, tak došlo tzv. Primárnej deflácii, čiže začala kolabovať tá peňažná zásoba a začali krachovať banky. A v súčasnosti však sme neboli v takom stave, keď sa pozrite na vývoj peňažnej zásoby v Amerike, tá nekolabovala, ale my robíme opak, že ja tiež si myslím, že počas veľkej hospodárskej krízy bol nezmysel sa vraciať k tomu starému prevodníku medzi zlatom a papierovými peniazmi, vzhľadom na to, že tie papierové peniaze sa otrhli už od toho zlata počas vyššie 10 ročia a následne sa celý finančný systém tváril tak, ako keby mohol platiť ten predchádzajúci výmenný pomer. Avšak dnes je tá situácia iná, ako tá peňažná zásoba nekolabovala, ako berem to ako legitímnu úlohu súčasných centrálnych bank, že sa snažia zabrániť tej peňažnej deflácii, čiže tomu, aby mizli peňažné jednotky. To sa však nedialo, my naopak, keď sa pozrieme na peňažnú zásobu, tá pomerne dramaticky rastie aj v reakcii na krízu v roku 2008, tak tá peňažná zásoba rastla relatívne rýchlym tempom. Čiže ja hovorím, že tá centrálna banka v súčasnosti robí nadprácu, nerobí to, čo teoreticky Friedman vravel, že teda mali robiť počas tej veľkej hospodárskej krízy, čiže mali zabrániť tomu, aby peňažná zásoba klesala, ale dnes tá centrálna banka nielenže stabilizuje tú peňažnú zásobu, ona expanduje tú peňažnú zásobu a tie príčiny môžeme o tom špekulovať. Podľa mňa hlavná príčina je taká, že tá centrálna banka príliš podľa vplyvu finančného sektora, konkrétne komerčných bank a firmám na Wall Streete. Keď sa pozrieme na to, čo robila napríklad Americká centrálna banka v reakcii na vypuknutie finančnej krízy, ono to často pripomína bankomat Wall Streetu. Čiže ako keby tá centrálna banka robila všetko preto, aby udržala ceny aktív, finančných aktív a tým ochránila niektoré záujmové skupiny ekonomiky. Podľa mňa Main Street, čiže reálna ekonomika, by bola na tom lepšie, ak by tá centrálna banka mala jediný cieľ, a to stabilizovaná peňažná zásoba. Nie expandujúca, ale stabilizovaná peňažná zásoba. Čiže jeden z rozdielov je aj v tom, že v súčasnosti sa Fed alebo Fedka vôbec vlády pokúšali zachraňovať na miesto banky, lebo tak zvolenosti bude. Nebojte sa, že ak by to nerobili, tak ten pôjdem na ekonomiku a na ľudí by bol príliš chodný. Ja sa bojím následkov toho, že v súčasnosti máme veľkú časť finančného sektora nesolventnú. Nie nelikvidnú, ale nesolventnú. Čiže sú to inštitúcie, ktoré nebudú vedieť fungovať bez cudzej pomoci. Čiže nejedná sa o nejakú momentálny výkyv, momentálnu paniku, ako to interpretujú aj centrálni bankári, aj politici v Európskej únii, ale jedná sa o dlhodobý stav, neschopnosť daných firiem hospodáriť s prebytkom a hospodáriť s vlastným zdrojom. Tento stav bohužiaľ je výsledkom niekoľko desaťročí expanzívnej monetárnej politiky, ktorý umožnil
rozvoj finančnej páky, vzhľadom na vlastné financovanie množstvo finančných inštitúcií robilo perpetuum mobile spočívajúce v tom, že si požičiavali za extrémne nízky úrok, následne niekoľkokrát tie peniaze prepachovali a investovali do aktív a mali z toho veľké zisky. Výsledkom tej monetárnej výsledkom toho tlačenia peniazy v minulosti, ktoré trvalo viac ako 10 rokov, je nesolventný finančný sektor, ktorý treba nejakým spôsobom riešiť. Čiže ja nevidím nejaké ľahké riešenie v tom, že teda teraz robte to, čo vám ja poviem a nikoho nič nebude bolieť. Ja vidím naozaj to, že bude nutné zlikvidovať časť finančného sektora, bude nutné urobiť vyčistenie systému, ktoré bude bolieť aj klasickú reálnu ekonomiku. Avšak ja tvrdím, ak by sme to začali robiť už v roku 2008, ak by sme v roku 2008 nepustili do systému cez monetárnu expanziu a cez fiskálnu stimuláciu stovky miliard nových dolárov, tak už dnes by sme boli na začiatku zdravého hospodárskeho rastu a nemuseli by sme riešiť stále tie banky, keď príde ten ďalší cyklus, keď znova prehrmí ďalšia búrka, v ktorej sa ukáže, že zase táto banka je nesolventná, táto banka je nesolventná. Čo sme my spravili v roku 2008 tými novými peniazmi aj v Európe a v Amerike, bolo, že sme zakonzervovali finančný sektor tak, ako bol, aj s tými veľkými nesolventnými inštitúciami. A tie veľké finančné, nesolventné finančné inštitúcie stále existujú a odčerpávajú kapitál z ostatných častí ekonomiky. Čiže máme Citibank, máme Bank of America, ktoré zjedli strašne veľa verejných zdrojov, správajú sa riziko, existujú empirické štúdie, ktoré porovnávajú úvery poskytované pred tou verejnou pomocou a po a zistujú, že tie banky sa správajú rizikovejšie ako banky, ktoré nedostali pomoc. Zároveň rastú, preberajú trhový podiel tých zodpovednejších menších bank. A čiže my sme len ten problém zakonzervovali, ten problém, tá rakovina alebo tá choroba ešte rastie v tom zakonzervovanom systéme a my ho budeme musieť riešiť v nasledujúcich rokoch. Čiže ja nevidím cestu bez bolesti, ja len hovorím, že bolesť pred dvoma rokmi, radikálna bolesť s pravdepodobne vysokou nezamestnanosťou, s likvidáciou množstva firiem aj mimo finančného sektora, by bolo podľa môjho názoru lepšie riešenie ako presúvanie toho riešenia do budúcnosti, nižší rast, ktorý je pod potenciál ekonomiky, rastúce náklady v tom finančnom sektore, to je mortgage back security, teda hypotekárne cenné papiere, nezmysly, oni sú stále na súvách mnohých finančných inštitúcií. Nesolventné štáty, my sme len presunuli nesolventnosť finančného sektora na daňového poplatníka, teraz moje krajiny nevedia splácať vlastné záväzky vzhľadom na to, že zachraňujú finančné inštitúcie. Čiže voľba bola bolesť teraz a väčšia, alebo bolesť nasledujúcich 10 rokov s tým, že nevieme, ako to dopadne. Momentálne sú 4 roky po začiatku krízy a my sa stále bavíme o kríze. Keby sa pristúpilo k radikálnejším riešeniam bez tých fiskálnych a monetárnych stimulácií, podľa môjho názoru dnes už sa bavíme o zdravom raste. Možno máte pravdu, ale teraz je už rok 2012. Čo by mali vlády a banky robiť teraz? Ono, ja možno niekedy zniem ako pokazené rádio, ja hovorím stále to isté. No to riešenie sa nezmenilo, akurát bude nákladnejšie, ako by bolo pre 4 rokmi. Čiže vravím zlikvidovať nesolventné inštitúcie, zreštrukturalizovať do nesolventných krajín a očistiť bankový a finančný sektor v inštitúcii, ktoré nie sú schopné prežiť. Ja som veľkým zastancom riešenia, trhových riešení a slobodného trhu, ale ja som vravil v roku 2008, že mal dojsť z národneniu inštitúcií, ktoré vyžadovali pomoc z verejných financií. To národnenie malo mať takú formu, že mal byť prebratý, mal byť vyhodený manažment tých inštitúcií, prebraté aktíva zlikvidované v rýchlych bankrotoch, na to je štát dobrý, aby sa dodržiavali pravidlá. Tých zrýchlených bankrotoch by dané aktíva prebrali investori, ktorí majú o ne záujem a vedia s nimi pracovať. A následne mali byť reprivatizované, teda buď celé inštitúcie, alebo len tie aktíva. Samozrejme pri ochrane vkladov obyvateľstva, čo je teda záväzok, ktorý vyplýva z histórie, keďže sa tvárime, že všetky vklady občanov v bankách sú 100% bezpečné, tomu záväzku mal štát dostať. A však keby toto všetko spravil, tak už dnes minimálne nesedia v tých inštitúciách managementy, ktoré nás dostali do tých problémov. Keby toto napríklad európski predstavitelia spravili, tak CEO Dexie je nevyčerpaná bonusov za posledné 2 roky 2 milióny eur, napriek tomu, že
sa teraz na Dexiu, na Dachan Dexiu musí skladať belgický a francúzsky daňový poplatník. Čiže to radikálnejšie riešenie neznamená, že teraz dám ruky preč a ľudia prídite o peniaze. Nie. Sklady obyvateľstva boli ochránené. Kto by prišiel o peniaze? Sú investori, súkromní investori, dôchodkové fondy, poisťovne a banky a niektoré banky. Vy si myslíte, že keby to štát spravil, tak by možno by zvládal v prvej hore zaplatiť vklady inštitúcií, ktoré budú na bankrotu, ale nebojte sa následnej reakcie, teda ráno na banky, aj ktoré sú, by boli normálne schopné? Nie. V súčasnosti ľudia nevedia, ako funguje bankový systém a všetko, hlavne bankové systémy, aj európsky, americký, má nelimitované množstvo peňazí. Tie peniaze ECBčka vytlačí cez noc, vymyslí si ich, pred ich vymyslí. Ak by povedal štát, že garantujem všetky vklady, nie je dôvod na Bankran, ten Bankran preberol, avšak na úroveň vyššie. My už nie sme svedkami Bankranov, ako by boli v minulosti, ako počas veľkej hospodárskej krízy, že ľudia bežali do tých bankov, ktorý nebol poistenie vkladov. Dnes žiaden človek nikam nemusí bežať. V Amerike sa deje presne opak. V Amerike a ľudia vyhľadávajú banky, ktoré sú najbližšie k bankrotu, vyhľadávajú ich podľa toho, že ktorá banka dáva najviac, najväčší úrok na vklady a presúvajú si peniaze paradoxne do týchto bank, lebo vedia, že FDIC tieto banky zachráni a nakoniec im tie peniaze vráti, čiže robia takú úrokovú arbitráž. Čiže my sa nemusíme báť bankranov zo strany ľudí. Všetci ľudia vedia, že tie peniaze sú tak bezpečné, ako je bezpečná vláda, alebo ako je bezpečná Európska centrálna banka, alebo Americká centrálna banka. Dnes sa musíme bať bankránov medzi bankami, ktorí prebieha v súčasnosti. Banky si navzájom neveria, vyťahujú a nerefinancujú sa navzájom na tých overnightových trhoch. Čiže navzájom tie banky na seba podnikajú tie bankrány, čo je prirodzený jav, ktorým by sme ale nemali zabrániť. Ako tie banky, ktoré takýto bankrán medzi sebou neprežijú, tak by mali zaniknúť. Druhý asi dôvod, pre ktorý vlády zachránil banky, je aj ich funkcia toho mazadla ekonomiky, čiže poskytovaná úberu, podľa vás aj po toto nestojí táto? Ja nehovorím, že by mal zaniknúť všetky banky. Prvé pravidlo centrálneho bankára je, že centrálna banka funguje ako inštitúcia, lender of the last resort, veriteľ poslednej inštancie, avšak iba pre inštitúcie, ktoré sú solventné a nelikvidné. Dnes sa toto pravidlo nedodržiava. Centrálna banka má dostatočnú silu na to, aby udržala bankový systém počas tej likvidácie nesolventných inštitúcií. Toto sa má ostať. Ja nehovorím, že mali sme vypnúť svetlo a nechať sa bankrotovať všetky banky. Ja hovorím, že centrálna banka mala povedať, teraz garantujem systém a počas najbližšieho 2 mesiacov zlikvidujeme tieto konkrétne banky, lebo sú nesolventné a bez nás neprežijú. Pri takejto garancii by, hovorím, štát by mal prebrať tie inštitúcie, tie úveroveníky by ďalej fungovali, v tom čase tých 2 mesiacov mal naďalej správovať tie inštitúcie, počas toho sa mali predávať tie aktíva, vyrovnať tie pohľadávky a záväzky, čiže nejaký riadený bankrot, nie celého sektora, ale niektorých inštitúcií, ktoré tam neplatia. Podľa môjho názoru sa to dá zvládnuť. Majú na to všetky legislatívne paky, majú na to zdroje, lebo má nelimitované zdroje umožnené existenciu centrálnej banky. A zároveň to, že na to nenašli odvahu, to je už ich chyba. To už sa pýtame na politické a neekonomické otázky. Samozrejme, ten bankový sektor je extrémne prehasný s politikou, najmä v Európe. Keďže firemný sektor je závislý najmä na bankovom financovaní. V Amerike menej. V Amerike veľa firm sa refinancuje buď na akciovom trhu alebo na dlhopisovom trhu. V Európe je to ešte prehasnejšie a preto ja nie som naivný, že by som si myslel, že takémuto niečomu dôjde alebo by mohlo dôjsť. No takému niečomu došlo vo Švédsku. Vo Švédsku sa presne problém bankového sektora riešil takýmto spôsobom, s národnením. Island čiastočne tiež, avšak tam to ešte prebieha, tam nemôžem povedať, že to bol úspech vo Švédsku, keď sa to udialo v 90. rokoch, tak to bolo relatívne úspešné. Máme aj príklad toho, kedy to nefungovalo, a to Japonsko. Presne to, čo sa udialo v Japonsku pred 20 rokmi, sa deje v súčasnosti v Amerike a v Európe. Povedali sme si, že nemôže zbankrotovať žiadna banka, všetky banky zachránime, vytvoríme tým zombie banky, ktoré nefungujú, ktorých jediná funkcia je buď robiť extrémne rizikové stávky na to, aby zarobili okamžité peniaze, alebo požičiavať štátu
a robiť tú roku arbitra, že požičam si za 1% ECBčky a kúpim 6% dlhopisy v Taliansku. Čiže obchádzajú súkromnú sféru, čiže de facto nefungujú, čiže nefungujú ako to, ten mazateľ tých políz ekonomiky, a akorát tento stav sme zakonzervovali a takýto stav tu bude možno 10 ročí. Nedaj Bože 20 ročia, čo znamená nižší hospodársky rast a menej nižšie životná úroveň pre obyvateľstvo. A ako si predstavujete, keby k tomu, keby našli odvahu a došlo by k tomu, tak ako si predstavujete vývoj ekonomiky na zemi, nezamestnanosti, vôbec zárobenia? On sa hovorí, že v súčasnosti teda je to o mnoho lepšie ako počas tej veľkej hospodárskej krízy, lebo v Amerike je len 8,5% na nezamestnanosť. Keď sa však pozriete na spôsoby výpočtu tých nezamestnaností a porovnáte, ako sa počítalo v roku 1930 a teraz, a tak zistíte, že tá nezamestnanosť, keby ste chceli porovnávať jablka s jablkami, tak je o mnoho vyššie ako tých 8,5%. Čiže to ne, 25%. 20% to netvrdím, ale určite na 10%. Takže ja by som sa nepravil, že dnes už máme krízu za sebou a všetko funguje tak, ako funguje. A samozrejme, ako ekonóm musím povedať, že neviem. Musím povedať, že neviem, ako by to vyzeralo, keby sme situáciu riešili tým spôsobom, ako som opísal. Predpokladám naozaj, že teda tá dočasná nezamestnanosť momentálne by bola vyššia, keďže množstvo developerov by skrachovalo, množstvo tých projektov, ktoré boli postavené na tej mylnej monetárnej stimulácii, by muselo zaniknúť, množstvo bank by zaniklo. Avšak myslím si, že ten proces adaptácie, čiže proces adaptácie produkčnej štruktúry na to, čo ľudia chcú a na čo majú peniaze, by bol rýchlejší, čiže tá nezamestnanosť by klesala rýchlejšie. V súčasnosti sa obávam, že bude scenár toho dlhodobého trápenia, ten japonský scenár, že teda ani to poriadne nefunguje, ale ani to poriadne nebolí. Podľa mňa ako ekonóm by som sa nemal dívať na absolútnu veľkosť toho výkyvu v ekonomickej aktivite, ale na to, aká je plocha pod tou krivkou potenciálneho rastu. Čiže ja ako ekonóm vravím, že ak ten výkyv bude 10% dole, 10% hore v priebehu roka, tak je to lepšie, ako budeme 3% pod tou krivkou na sledujúcich 15 rokov. Lebo nás zaujíma integrálne, nás nezaujíma jednorazový výkyv. Ono to súvisí aj s tým, ako ja interpretujem príčiny, prečo kríza vznikla, so sa samozrejme odvíjajú riešenia. Podľa môjho názoru, tá kríza je následkom... Dobre, aby sme nestratili nič. Vy teda neviete síce to kvantifikovať, ale ste presvedčení o tom, že by to bolo stále lepšie ako hyperinflácia, ktorá síce nie veľmi, ale predsa nám hrozí dôsledku toho, ako sa vlády a banky financujú. Aj keď nepríde hyperinflácia, tak to, čo teraz prežívame, nie je to najhoršie, čo mohlo byť. Ale dobre, ale je to horšie, ako by to bolo, keby mali oblačiť? Áno. A je to horšie, lebo v akej situácii sme dnes? Stále máme nesolventný bankový sektor. Čiže s tým sa bude musieť niečo robiť. Náklady budú niekde od 500 milióna do bilióna, ktoré niekto bude musieť zaplatiť. To znamená, ja, vy, daňoví poplatníci vo Francúzsku to zaplatíme, čiže my ešte nevieme, aký sme chudobní. Začneme zisťovať, po marcových voľbách začneme zisťovať, aký sme chudobní. Za pár roky budeme ešte presnejšie vedieť, aký sme chudobní. A však to sú všetko náklady, ktoré ja vidím v tom systéme, ktoré treba uhradiť, akurát ľudia o nich v súčasnosti nevedia. Takže hej, dnes je tá situácia podľa môjho názoru, už dnes je horšia, ako by bola, keby sme tie radikálne veci spravili 4 roky dozadu. Lebo už by sme mali niečo vyriešené. Dneska by sme sa nebavili o tom, či taliansku banku to je alebo nie. Všetci sa dvaja, že všetko je v poriadku, lebo talianske výnosy klesajú. Ak je naozaj všetko v poriadku, tak nech ECBčka vyhlasí, že prestáva nakupovať talianske dlhopisy a uvidíme, čo je v poriadku. Dnes máme nesolventné krajiny v Európskej menovej únii, minimálne 3, pravdepodobne 4 alebo 5. Máme nesolventný bankový sektor, ktorý sa nevie rekapitalizovať zo súkromných financií, to znamená, že časť z neho bude musieť zaniknúť. Čiže všetky ťažké veci nás stále čakajú. My sme nepostupili v riešení žiadneho problému. V Amerike sa tvárime, že sme vyriešili americké banky, lebo tie momentálne nepotrebujú pomoc a splácajú tú pomoc, ktorú dostali. A tomu tiež príliš neverím. Stále je tam tá garancia zo strany Fedu a veľká podpora zo strany Fedu. Nie je to tak, že americké banky väčšinu tých peniazí, ktoré dostali, znáte? Nie. Keď sa pozrite, keď zahrátite Fannie Mae a Freddie Mac, čo je slon v miestnosti, keďže to sú inštitúcie, ktoré keď prestanete garantovať, tak opätovne klesnú ceny hypotekárnych cenných papierov, ktoré sú stále v systéme vo finančnom sektore, tak vám vyjde stále veľké mínus. Vy, alebo vás inštitút, už teraz presne neviem, že predčasom sa upozornili náš
na štúdiu, podľa ktorej každoročné znižovanie deficitu verejnej financií počas nejakého asi ročného obdobia tú krivku dlhovú vráti na takú nesiteľnú trajektóriu, ktorú dokáže financovať. To je otázka teda, že či teraz sa toto nemá šancu diať, že keď si zaplatíme to, že je menej vyššia nezamestnanosť a neviem čo, a zároveň budeme sa snažiť šetriť a výsledkom bude, že sa to celé upokojí ako keby a budeme mať čas na systémové zmeny. Možno, ja to nemôžem úplne vyručiť, ako ja neviem, nevidím do budúcnosti, nevidím do toho, aké sú reálne úspory v spoločnosti, či sa chystá nejaký nový technologický prelom, ktorý umožní vyššie svoje skrast. Je to možnosť. Ale podľa tej možnosti sme sa strávili posledné 4 roku a ten raz neprichádza. Stále neprichádza to obdobie upokojenia, že zrazu teraz si povieme, že Taliansko je solventné a budeme nakupovať európisy. Takže empiria dokazuje, že takéto očakávanie je pravdepodobne nerealistické. A že asi pravdu mali tí, ktorí hovorili, že nie, treba vyčistiť ten systém, lebo sa nejedná o problém dôvery, likvidity, o iracionálne preháňanie, o útok špekulantov, o útok svorky súkromných investorov a iné nezmysly, ale že sa jedná o reálne problém solventnosti niektorých inštitúcií a o to, že proste štáty si žili na pomery, banky sú nesolventné a treba to riešiť. To by bolo najlepšie riešenie, teraz sa dohodnúť, že všetci si veríme a naďalej hráme hru, ktorú sme hrali posledné 10 ročie, avšak nikto tú hru už nechce hrať. Prečo nekupujú ľudia francúzske dlhopisy? Prečo narastli výnosy na francúzskych dlhopisoch? To mi hovorí, že ten problém je niekde inde ako v dôvere a v tom, že teda niekto prestal niečo nakupovať z nejakého rozmaru. Čiže to, čo sa teraz deje bezprostredne po znižovaní ratingov, že tie Európy nevidia celé hore, nepovažujete za kľudný? Ratingové agentúry sú veselá cháska, ktorá zlyhala v minulosti v tom, že teda predávala ratingy, ktoré potreboval súkromný sektor na to, aby robil regulatornú arbitráž regulácie. To znamená, aby som to vysvetlil, európsky predstavitelia veľmi radi a veľmi často kritizujú ratingové agentúry a už nehovoria o tom, ako oni vytvorili ten kartel ratingových agentúr, keďže akceptovali rating iba troch najväčšie ratingové agentúry. Čiže de facto monopolizovali ten trh a vytvorili tie netvory, na ktoré teraz v súčasnosti nadávajú. Ratingové agentúry v súčasnosti sú príliš optimistické. Oni nezapríčinujú tú krizu, oni sú ešte príliš pomalé. Oni len reflektujú to, čo trh už dávno vie. Preto ani výrok tých posledných ratingov a S&P, ten downgrade nemal až tak výrazný efekt na výnosy na troch, keďže oni len reflektujú to, čo sa na troch stalo už pol roka dozadu a čo všetci vedia. Čiže ja by som kritizoval ratingové agentúry v súčasnosti nie za to, že dávajú zlý rating, ale za to, že sú príliš optimistické a príliš meškajú. Zase treba to pochopiť. Naposledy pri downgrade Ameriky bol následne rate v ich kancelárii, čiže to došlo. Naozaj je tam silný politický tlak na to, aby nedávali tie zlé ratingy. V Taliansku ich vyšetrujú, polícia im prekutrala kanceláriu. Takže ratingové agentúry tiež nechcú tie zlé správy prinášať skôr, než je treba. Na druhej strane ratingová agentúra nemôže byť načapaná s nohavicami dole. Nemôže sa stať ratingová agentúra, že niečo, čo orejtuje AAA ratingom, zbankrotuje. Takže oni sa snažia nejak reflektovať tú realitu, aj keď následne a oneskorene. Ale na ratingové agentúry by som sa nedíval v súčasnosti. Myslím si, že tá trhová informácia v podobe trhového výnosu je o mnoho dôležitejšia. A tie informácie hovoria o pomerne zlom stave nových krajín v eurozóne. Ale predsa len, ak teda aj bez hľadu na tie ratingy, keď si zaujíme posledným mesiacom, tak to bolo rozhodne pokojnejšie, než to bude predtým. Samozrejme, a ja pripisujem túto trasem roku Európskej centrálnej banke. Ľudia si to neuvedomujú, ale jediný a najdôležitejší hráč od začiatku eurokrízy je Európska centrálna banka. Nie Euroval, nie rôzne pôžičky premostovacie, to je Európska centrálna banka. A čo urobila Európska centrálna banka 21. decembra 2011? Pustila do objemu, do systému 500,5 bilióna nových eur. Keď to očistíme o tie úvery, ktoré sa nám splatí za tie nové peniaze, je to niekde okolo 200 miliard až 250 miliard nových eur. Takže to, čo v súčasnosti vidíme, tú selánku, tú dobrú náladu, je efekt zase nových peňazí.
budúci mesiac vo februári bude druhý tender trojročných úverov, špekuluje sa, aký objem bude vyčerpaný vtedy. Takže áno, žijeme zase opäť relatívne pokojné časy, ale to nie je vďaka nejakému ratingu alebo zlepšeniu situácie, to vďaka tomu, že znova sme dostali to monetárne opium a znova nám to bude šlapať nejaký ten mesiac. Otázne je, čo sa stane, keď to znova prestane šlapať a ako ťažko, aké ťažké problémy sa objavia potom. Zase otázne je, ako dlho bude fungovať to monetárne opium. Ono tie cykly sa skracujú, že na začiatku sme mali, urobili sme monetárnu stimuláciu, pustili sa nové peniaze do obehu, rok bol pokoj. Teraz už to nebolo, rok už to bolo menej a ja som tam zvedavý, že kedy sa tie efekty tých nových peniazí vyčerpajú v tomto prípade. No, ale tak vzhľadom na to, čo hovoríte, sa mi zdá potom ten váš odhad 10%, 5 až 10%, že bude hyperinflácia tiež ako zvyčenie. Ono, keď chcete, tak viete zastaviť infláciu. Otázka je, že či chcete a či na... Ako Volcker prišiel v 70. rokoch do Ameriky, bola 14% rast spotrebiteľských cien, vyrúbil 18% úrokovú sadzbu, základný úrok bol 18%. Všetci ho neznášali, podržal ho prezident, ustal to, zastavil infláciu. Toto ja nemôžem vylúčiť, to sa naozaj môže stať, ako keď ľudia pochopia, v čom je ten problém, pochopia, že niekto zneužíva finančný systém na to, aby ochránil nejaké záujmy skupiny, tak môžu vyhodiť tých ľudí z tých miest a dosadiť tam niekoho, kto to zastaví. Ja dúfam, že to tak bude a práve preto je ten hyperinflačný scénar stále u mňa relatívne nízky. Ja dúfam v to, že teda vieme, čo sa stalo v Weimarskom Nemecku, vieme, čo sa stalo v Zimbabwe, vieme, čo sa deje teraz a že táto vedomosť sa pretaví do nejakých konkrétnych krokov monetárnej politiky v budúcnosti. Zatiaľ tomu neverím, lebo sú tam stále tí ľudia, ktorí tam boli pred začiatkom krízy, ktorí zapríčinili tú krízu, ale verím v to, že teda je možné obmeniť tých zástupcov a je možné robiť monetárnu politiku, ktorá to zastaví. Hyperinflácia dojde vtedy, keď ľudia prestanú veriť v to, že takéto niečo sa stane. Dovtedy nebude hyperinflácia, dovtedy bude zvýšená miera inflácie 10, 15, možno po 10. Stačí, keď máte 6% infláciu a radikálne znižujete tú reálnu hodnotu vašich záväzkov, či už štát alebo bankový sektor, no je problém, že sa to ťažko triafa do tých 6%. Ale stále hovorím, že sa dá zastaviť tá inflácia ešte predtým, než sa to preskočí do hyperinflácie. Problém je, že nikto nevie, kedy sa dostane. Môže sa to zobudiť, niečo, Čína začne predávať dlhopisy, niečo sa stane a v tom momente, keďže hyperinflácia je otázka psychológie, to môže nabrať takú rýchlosť, že to už nebudete vedieť zastaviť. Tomu by sme sa mali brániť. Toto je najväčšie riziko pre ekonomiku. Hyperinflácia je katastrofa pre ekonomiku, keďže sa vrátite, keďže nefungujú to mazanie tých koliec, nefungujú klasická dôvera, klasické finančné vzťahy, vrátite sa k barteru, ktorý je strašne neefektívny, prípadne začnete používať inú menu, čo je podľa mňa najpravdepodobnejší, buď nejakú inú svetovú menu alebo nejaké komoditné krytie, budete uvádzať ceny vašich služieb v nejaké komodite, zlaté pravdepodobne alebo nejaké iné menu. Čiže podľa hyperinflácie zistím, že sa približil koniec zeme. To už, keď bude hyperinflácia, tak je pravdepodobne nie len koniec eura, ale koniec Európskej únie. Koniec eura zistíte vtedy, keď budeme mať bankové prázdniny. Koniec eura si predstavím tak, že vystupí Grécko alebo Portugalsko alebo nejaká iná krajina z eurozóny. Ja nehovorím, že by mali, podľa mňa je to nezmysel, ale je to aj pre nich nevýhodné, aby naozaj vystúpili. Zavedú si drachmu nejakú inú novú menu, ktorá okamžite padne. Ľudia v ostatných krajinách, ktoré sú v súčasnosti označované ako PIX alebo tie problematické krajiny, nie sú hlúpi a uvidia, že tamojšie obyvateľstvo, grécke obyvateľstvo prišlo o 30-40% svojich úspor tým, že padla tá nová mena. V tom momente si oni začnú vyťahovať peniaze zo svojich bank vo svojich krajinách a dávať ich buď mimo eurozóny alebo do Nemecka. To zapríčiní okamžitý odliv kapitálu a okamžité zmrázenie pohybu kapitálu alebo bankové prázdniny, teda keď chcete zabrániť tomu, aby všetky peniaze skončili v Nemecku. Ak sa to naozaj stane, tak to môže byť také rýchle, že sa môže rozpadnúť to euro. Že proste nestihnú to tie jednotlivé krajiny, nestihnú sa zagarantovať celý ten systém a postupným takýmto domino efektom sa to celé rozpadne. Teraz
už sa máme teda o nejakých možných scenároch riešenia tej krízy. Tento ja považujem za druhý najmenej pravdepodobný. Najmenej pravdepodobný je ten, ktorý ste vynaznačili, že teda hospodárstvo začne rásť, dôver sa vráti na trhy, všetci sa budeme mať radi, objmeme sa, budeme nakupovať talianske dlhopisy. To je ten najmenej pravdepodobný, podľa mňa. Druhý s nízkou pravdepodobnosťou je vystúpenie Grécka alebo nejakej inej krajiny a následne nejaký neriadený presun tých eur s bankovými prázdninami a potom rozpad celej tej eurozóny. Tretí od tých najmenej pravdepodobných je, že vystúpi Nemecko. To by bolo pomerne elegantné riešenie, že ak by, lebo Nemci majú tiež len nejakú konečnú mieru, tá konečnú zásobu trpezlivosti, keď som to tak mal nazvať, a nemeckému vojstvu, ktoré už väčšina nemeckých obyvateľov bola proti rozšíreniu eurovalu, napriek tomu, že tí politici sa nemecky rozhodli inak. Ak dôjde trpezlivosť nemeckému obyvateľstvu, tak pre nich najjednoduchšie riešenie, aby neboli obviňovaní z toho, že narúšajú európsku integráciu, že rozbijajú euro, že nechcú pomôcť Grékom, že nechcú zachrániť Španielov, bude povedať, že dobre, my vystúpime z eurozóny, zavedieme si vlastnú marku, zoberú so sebou nejakých ďalších krajín, čiže Luxembursko, Holandsko alebo nejaké severské krajiny a zavedú si svoju tvrdú menu. Samozrejme na to ťažšie politicky, že pokolkujú euro alebo... Prosím? Že pokolkujú euro? Oni? Môžu povedať, že to je marka. No. Tak, keď my sme si zavedli slovenskú korunu, tak rovnaký proces je možný. Práve z toho hľadiska, že tam nie je útek, hej, že keď oni no, toto povedia... Že keď to bude rýchly proces, tak on nebola vyznačená si toto mariek na to, aby mohli fungovať, čiže potom kolkovanie... Ja verím, že technológia postupila za posledné roky extrémnym spôsobom a verím, že takéto veci sa dá aj natlačiť pred pár mesiacov. Ale tam je ten opačný efekt, hej, ak začnú vystupovať tie malé slabé krajiny, tak ich obyvateľstvo má motiváciu sa tomu brániť okamžitým behom na banku. Ak vystupuje Nemecko, tak takýto efekt tam nemáte, práve preto to môže byť riadenejší proces bez nejakého chaosu. Hej. Keďže de facto sa jedná len o úspory Nemcov, ktorí sa nebudú sťahovať z tých svojich bank a nebudú sťahovať peniaze do Talianska, oni tam zostanú a vy ako nemecká banka alebo vy ako Nemecko viete zastaviť ten tok kúva, viete povedať, že dnes je ten D a dneska je nemecká marka a viete povedať, že D eurá, ktoré tam boli doteraz, sú nemecké marky, ale tie, ktoré prišli zajtra, tak už nemecké marky nie sú. Takže ten proces sa dá urobiť o mnoho elegantnejšie, o mnoho riadenejšie. Samozrejme, Nemci z toho budú mať brutálne náklady v podobe zníženia reálnej hodnoty ich pohľadávok v Taliansku, Španielsku, v Grécku a inde. Avšak, keď tá cena bude nižšia ako to, čo im hrozí teraz, že oni budú musieť garantovať dlhy rôznych krajín, tak podľa mňa pre nich je to racionálny krok. Toto je ďalšia možnosť. Vzhľadom na to, ako v súčasnosti ale čítam nemeckú politickú situáciu a vyjadrenia nemeckých predstaviteľov, a tu ich krív, teda ten ich pocit, že oni majú zodpovednosť za budúcnosť Európy, keďže nejakým spôsobom v histórii negatívne pôsobili, tak mám pocit, že k takémuto racionálnemu kroku, aby došlo, bude sa musieť vymeniť tá politická sféra v Nemecku a neviem, či k takému niečomu stihne prísť, pokým príde ten podľa mňa najpravdepodobnejší scenár, a ktorý už bol načrtnutý, čiže nejaká forma fiškálnej únie, čiže zdanie sa suverenity v niektorých otázkach verejných financií a zároveň masívna podpora zo strany Európskej centrálnej banky. A hovorím masívna, pretože teda tá masívna podpora už začala v decembri. Nie summit, ktorý povedal, že teraz budeme robiť fiškálnu úniu, ale kroky Európskej centrálnej banky za príčiny, že došlo k upokojeniu. Čiže tá fiškálna únia je dlhodobý projekt, to vám bude trvať roky, podľa mňa. Roky, kým sa to teda nejak dá dokopy, popodpisuje sa to, dohodne sa to. A my nemáme roky, my máme, tu ide o mesiace. Taliansko sa potrebuje refinancovať, Španielsko sa potrebuje refinancovať, bankový sektor potrebuje 250 miliard krón v roku 2012. Takže preto si myslím, že Európska centrálna banka bola kľúčovým hráčom, je kľúčovým hráčom a bude ešte kľúčovejším hráčom v záchrane eura. A toto je bohužiaľ podľa mňa najpravdepodobnejší scénar. Ale hovoríte o záchrane eura, ale záchrane eura v tomto zmysle neznamená, že základ má ekonomiku? Nie. Čiže ten scénar záchrane euro, ale stále sa... No, teraz som tam možno dopustil chyby, ktorú robí množstvo ľudí. Množstvo ľudí si hovorí, že
že keď chránite krajinu pred bankrotom, zároveň chránite Európu. Podľa mňa existuje scenár, keď zbankrotujú krajiny a Európa prežije a môže byť ešte silnejšie, ako bol predtým. To je ten pôvodný plán, na základe ktorého sa založilo to euro. Tam bolo napísané, pri Lisabonskej zmluve napísané, to je jednej krajiny s vzdomy tejto krajiny a nesúvisia s ostatnými krajinami. Čiže ja si viem predstaviť scenár, že Grécko a Portugalsko zbankrotuje a Európa prežije. V súčasnosti sa to spája, ja som to akceptoval, keďže čelní politickí predstavitelia chcú využiť strach obyvateľstva o svoje peniaze na to, aby podporovali ich riešenia pri záchrane finančného sektora. Ja to takto interpretujem. Preto spájajú tieto dve otázky dohromady a preto hovoria, na to, aby sme zachránili euro, musíme poslať grécku požičku a musí Európska centrálna banka nakupovať slovenské dlhopisy. Ale teraz som trošku zabudol tú vašu pôvodnú otázku. Ale to neznamená, teda, že pomôžem aj ekonomike, že tento najpravdepodobnejší scenár, keď sa veška pustíška na Unia, že to teda bude znamenáť, že euro prežije, ale teda cítim od vás nejaké ale, že to teda... No podľa mňa škodíme ekonomike, podľa mňa konzervujeme ten zlý stav a škodíme ekonomike. Ideálny príklad je Grécko. Čo sa spravilo v Grécku za 2 roky? No nič, keby zbankrotovali pred 2 rokmi, tak nie už doštrajkovali, lebo musia doštrajkovať a robia niečo, za čo dostávajú peniaze. A krajina vždy urobí všetko pred tým, než musí robiť nepopulárne škrty doma. Hej. Čiže ak existuje pre krajinu ako Grécko iná možnosť, ako získať peniaze na vykrytie svojich verejných výdavkov, ako to, že naozaj poškrtá platy policajtom, dôchodcom, teda dôchodcom dávky a verejnému sektoru, tak to urobí. To robí Grécko. Grécko vyjednáva s Európskou úniou, keďže vie, že má nejakú váhu, keďže vie, že nemeckí a francúzskí predstavitelia urobia všetko preto, aby nedošlo k nejakému neriadenému bankrotu. Vie, že má vyjednávať pozíciu, tak sa snaží extrahovať rentu z týchto ostatných krajín, čo sa im relatívne darí. Ak by tá možnosť nebola, ak by Grécko muselo zbankrotovať pred 2 rokmi, tak na jednej strane by sa im uľavilo. Dnes by nemali 170% HDP, ale ten dlh by bol výrazne, výrazne nižší. Na druhej strane by už museli privatizovať a museli robiť štruktúrálne reformy. Viete, koľko sprivatizovali Gréci za tie 2 roky? Plán bol 65 miliard, sprivatizovali za 2 miliardy eur. Keby nemali inú možnosť, keby nemali iné peniaze, keby im tam netekli peniaze aj zo Slovenska cez to medzinárodného menového fondu, a my sa podielame na úveru Grécku, tak by už dávno predávali ten majetok, už dávno by reformovali a dnes sú na tom lepšie, ako je tam v súčasnosti. To je pekná ilustrácia, kam vedie to odkladanie tých nepopulárnych reform. Či to nie je príliš abstraktné, keď hovoríme, že uľahčilo by sa im, lebo Slovensko ministrovi financí, lebo náležam na to, že či táto situácia, či sa neobávate, že vyvolá nepokoje, ktoré prerastú do niečoho oveľa horšieho, že ekonomické kríza. Ak hrozil bankrot a nepokoje v situácii, keď grécky dlh HDP bol 120%, tak v dnešnej situácii hrozia väčšie nepokoje a väčšia katastrofa, lebo ich dlh HDP je 170%. A nič sa nezmenilo. A 2 roky sa tam nič neudialo, žiadne reformy. Takže ja môžem akceptovať vašu námietku a vašu obavu, že áno, ja neviem, či by sa to naozaj nestalo, avšak dnes sme na tom ešte horšie, ako by sme boli predtým. Lebo nič absolútne sa nezlepšilo. Majú väčší dlh, tá spoločnosť je v rozvrate, to si nemusíme nič nahrávať, nič neprivatizovali, žiadne reformy nerobili a stále vidia nádej, že niekto cudzí im dá peniaze. Takže ja môžem vziať vaše obavy, akorát hovorím, že to, čo robíme, to obavy vás zväčšuje, nie zmenšuje. A to sa dá aplikovať na všetky ostatné krajiny. Taliansko, pozrite sa, Taliansko je úplne ideálny príklad. Taliansko má obrovské štátne aktíva. Taliansko má zlato, má množstvo nehnuteľností, má podiely v podnikoch. Napriek tomu Taliansko dostáva pomoc cez to Európskej centrálnej banky a nemusí robiť tak radikálne opatrenia vo svojich verejných financiách, ako by muselo v prípade, že by táto možnosť neexistovala. To je opäť tá bizarnosť tej situácie. Tak si predstavte, že cestou, keďže Európska centrálna banka pomáha Taliansku, platíme to aj my, platí to slobodná mamička v Čaci, ktorá má príjem 200 eur mesačne, ona platí cestou rýchlejšie rastúcich cien pomoc Talianom, ktorí majú veľké štátne aktíva a talianské obyvateľstvo je relatívne malo zadlžené a niekoľkonásobne bohatšie ako slovenské obyvateľstvo. Čiže je tu úplne pochybný
pochybný sled udalostí, ktoré na jednej strane zle nastavuje motivácie a na druhej strane predstavuje prenos bohatstva alebo transfer bohatstva, ktorý vyvoláva tieto rôzne pnutia a podľa mňa zvyšuje ešte pravdepodobnosť toho, že tam bude nejaký nepokoj, tam sa budú búriť ľudia, že doplácajú na tých Grékov, Gréci sa búria, že teda to sú tí prísni Nemci, pod ktorými trpíme a ktorí nám tu zle urobili v 20. Čiže áno, hrozia nepokoj, lebo naozaj budeme musieť radikálne šetriť všetci, nikto viac, nikto menej, avšak len odkladaním toho riešenia tu pravdepodobnosť a to zlo tej situácie len zvyšujeme. Ako si predstavujete to šetrenie? Tak mu je jedno, ako si teda predstavujem za pár rokov ľudia uvidia, ako to reálne funguje. No, šetriť treba, teraz samozrejme je otázka, že kde sa bude viac a kde menej, a to už rozhodnutie voličov a politikov. A keby som to ja mal nejakým spôsobom navrhnúť, tak ja by som sa asi, teraz neviem, či sa mám presunúť dosť na Slovensko, alebo sa pozrieme na Európu, ale tak určite treba, určite by som tú konsolidáciu verejných financií nerobil hlavne cez dane, ale hlavne cez výdavky. To znamená, že skôr by som rušil výdavky alebo rušil transfery, ktoré sú v štáte, a to najmä sociálny systém, kde je množstvo neadresných transferov, ktorý nerieši zlú situáciu ľudí, ale sú to proste len pre rozdelenia dôchodky a iné záležitosti. Čiže tak môžeme prejsť k bočku. No ešte dostanem tu nepokoj, tak keď ja si predstavím, že by tu katovali sociálne návky bez toho, aby sme mali vyradovať ochod. Ako niekedy veci, ktoré si neviete predstaviť, sa stanú, lebo sa musia stať. Ako bez tom skúsiť tiež nevedeli predstaviť, že budú mať 10% nižšie dôchodky. Tie pobalské krajiny si to tiež nevedeli predstaviť, ako radikálne sa dá šetriť roka na rok, spravili to a v súčasnosti už sú v relatívne dobrom stave. Čiže moja otázka, či máte inú možnosť. Keď vidíte inú možnosť, tak naozaj pôjdete do ulic a budete svojim politikom hovoriť, využite tú inú možnosť, prečo šetríte na nás, prečo nie ste tvrdší vo vyjednávaní s Európskou centrálnou bankou. Ak tá iná možnosť nebude, tak ani ľudia nie sú hlúpi, oni vedia, že teda, keď Grécko zbankrotovalo, keď nemá peniaze žiadne iné, tak ako vyjdu do ulic a budú hovoriť, že dajte mne vyšší dôchodok a zoberte policajtom, alebo dajte mne vyšší dôchodok a zoberte zdravotníctvo. Takže ten problém už bude interný. Nebudeme sa môcť vyhovárať na nejakú inú krajinu a nebudeme môcť nádejať sa, že teda nám niekto iný pomôže. Avšak v súčasnosti stále je tá iná možnosť, takže hej, v súčasnosti to nepredstavíte. Budeme hovoriť, že teda prečo niekto iný nezaplatí, prečo nekúpuje CBčka, tie dlhopisy, na čo tá CBčka tam je. Ale hovorím, existujú príklady, keď sa to z roka na rok stalo, aj pobalské krajiny, Island, Írsko pomerne úspešne šetrilo a radikálne šetrilo. Bohužiaľ, Írsko stále dostáva tým svojim záväzkom voči komerčným bankám, ktoré podľa mňa skôr od nich ústupí, ale lebo je nepredstaviteľné, aby Ír 10 ročia platili na to, aby nemeckí a britskí bankéri dostali svoje peniaze. Ale nie, ja si to viem predstaviť, že sa to dá. Napríklad môže, naozaj môže to byť veľmi bolestivé, bude to veľmi bolestivé. Nenavrávajme si, že len tým, že poviem, že si to nevieme predstaviť, znamená to, že to zmizne. Dobre, neviem si to predstaviť, ale aké sú alternatívy? Ja neviem žiadne alternatívy. Skôr či neskôr niekto to môže bude musieť zaplatiť. V súčasnosti tá hra, celá hra, ktorá sa hrá v Európskej únii, je o to, že toto zaplatí. Keď to zaplatí ECBčka, znamená to, že to zaplatíme cez infláciu všetci. Keď to zaplatí Európsky euroval, tak to znamená, že to zaplatíme v rámci tých podielov, ktorými sa na to podielame. Čiže není cesta preč. Ide o to, len kto to zaplatí. Mne príde únosnejšie to, keď prípadný talianský bankrot budú platiť talianský daňový poplatníci, ako keby to mali platiť pobalské krajiny a Slovensko napríklad. Už len ako z nejakej základnej súvislosti vládne na to, že my sme rádovo chudobnejší a máme trošku inú históriu, tak mi to príde celkom normálne, že teda tie účty za tie dobré roky by mali zostať v tých krajinách, kde využívali tie výhody, tí dobrí roky. A nie je rozdiel v tom, že za aké obdobie to ten niekto zaplatí? No čím neskôr, tak to bude viac, samozrejme. To práve preto hovorím, že čím skôr začneme nazývať problém pravým menom a začneme ho reálne riešiť, tak to bude ľahšie. Ja to inak položená otázka je, že či to kúpi
Hej, ale a to by malo význam vtedy, ak za ten čas spravíme niečo, čo zníži náklady toho, tej budúcej katastrofy. Grécko a iné príklady nám ukázali, že teda nie, že sme si kúpili čas na to, aby to 2 roky nebolelo, ale neurobili sme počas toho nič, čo by teda... Toho by argument bolo, že prečo sa posiela pôžička do Grécka je, že nemáme mechanizmy na bankrot. Po 2 rokoch stále nemáme mechanizmy na bankrot. Ten dlh je vyšší o 50% HDP, 120 na 170 to narastlo. Štrajkuje tam už pomaly každý, 2 roky sa tam nič nerobilo v tej krajine, neprivatizovalo sa. Takže áno, je to relevantný argument, ale empíria mi ukazuje, že to tak nie je. No, teraz ja neprikladal som si číslo, koľko Grécko ušetrilo, ale som si istý, že ušetrilo, no, neviem koľko. Stále má deficit, stále má obrovský deficit. Ale myslím, že medzioročne najviac znižilo zo všetkých krajín EU ten deficit, alebo druhé najviac, tak som zviem. A zároveň teraz pokud je fiskálne unie sa vlastne však šetrenie je, dá sa podať, slovo minulého roka, že či to je to kupovanie času, či to naozaj, že nie je len mýtus, že my na to nevyužívame. V skutočnosti ho využívame, akorát, že to nejaký čas potreba, ktorý sa to prejaví. No, podľa mňa to mýtus nie, lebo to čísla, na ktoré sa dívam ja, hovorí jasne o tom, že krajina, ktorá je, má 170% HDP dlh, stále robí deficit, čo je úplne nezmysel. 2 roky potom, ako bolo na pokraj bankrotu, si nevie vyrovnať rozpočet, nevie privatizovať, nerobili sa tam žiadne zásadné reformy, ale tlaku trojky. Ale to je presne to, že my im dávame inú šancu, že tá trojka nie je taká tvrdá ako Medzinárodný menový fond v prípade, že krajina zbankrotuje a oni tam dávajú tie premostovacie požičky. Práve preto, že Grécko dobre vidí, že Nemci nechcú, aby Gréci zbankrotovali, Francúzi nechcú, aby zbankrotovali, a túto pozíciu využívajú. Ja nehovorím, že a to je salánka v Grécku, že sa tam nič nespravilo. Ja hovorím, že sa tam nespravilo nič v porovnaní s tým, čo sa tam malo spraviť. A to platí. Keď sa pozrite na balíček v Taliansku, najprv Silvio slúbil trišetový nejaký balíček, potom to osekal, potom vyhodil ECBčka trišeta, teda Silvia dala tam Montiho, a stále ten balíček je postavený hlavne na zvyšovanie daní, na nových príjmov. Čo je úplne nezmysel. Taliansko, najväčší problém Talianska je, že nerastie. Ten problém nevyriešime tým, že zakažeme hotovostné transakcie na 1000 eur a zdaníme každé Ferrari, ktoré nájdeme na ulici. Lebo tým len odoberáte peniaze zo súkromného sektora. Ten problém vyriešite radikálnymi škrtmi vo verejných výdavkoch, na základe ktorých súkromný trh uverí, že teda aha, asi to myslia vážne. Asi to myslia vážne na jednej strane a na druhej strane, že teda majú potenciál rast vzhľadom na to, že teda uvoľníte tej ekonomike, deregulujete trh práce, nejakým spôsobom nastavíte. V Taliansku, keď chceli reformovať trh práce, tak ten človek, ktorý to navrhoval, musel mať osobnú ochranu, lebo boli na ňom dva fyzické útoky. To vám ilustruje tú situáciu, že nie, my sme vyrobujeme nové dane a tvárime sa, že to je fiskálna konsolidácia. A takýmto spôsobom to samozrejme fungovať nebude. A ako sa podľa vás na tie ťažké časy pripravuje Slovensko? Tak ten posledný rok sa aspoň hovoril o fiskálnej konsolidácii a teda minimálne verbálne sa hovorilo o tom, že mali by sme šetriť a šetríme. Podľa mňa sme šetrili málo. Podľa mňa sme akceptovali tú situáciu z tej predchádzajúcej vlády. Tá predchádzajúca vláda, čo urobila, bola, že absolútne ignorovala prichádzajúcu krízu a tie výdavky, rast výdavkov nereflektoval zlú situáciu. Nám rastli výdavky najviac v celej Európskej únii. Tá ďalšia vláda, čiže vláda Ivety Radičovej, akceptovala tie brutálne narastené výdavky, tie obrovské výdavky a povedala, že toto je status quo, ktoré, a šetrenie nazvala to, že zostaneme na tých výdavkoch, ktoré oni zdedili z tej predchádzajúcej vlády. S tým ja nesúhlasím. Podľa mňa sa malo reálne šetriť, mali sa reálne znižovať výdavky, nemali sa len zmraziť výdavky. Šetrenie nie je podľa mňa, keď zostaneme na nafúknutých výdavkoch z minulého obdobia, ktoré sme zdedili. Že to je konkrétne mala vláda, je teda ničo nešetriť. Podľa mňa mali ísť do sociálneho systému. To bola veľká chyba, že nešli. Ono sa ušetrili nejaké nakupovanie služieb a tovarov štátu. Nepredúšťalo sa zásadnejším spôsobom. Nerušili sa príspevkové organizácie. Ale sociálny systém nemôžeme obchádzať. Keď chceme šetriť na Slovensku, keď máme 3,6 miliardy deficit, tak nemôžeme obchádzať sociálny systém. Pod sociálnym systémom si treba predstaviť rôzne dávky a dôchodky. Bez toho, aby ste vstúpili do toho, tak nemusíte dostatočne množstvo peniazy. Cez tie spotrebné dane na alkohol a to sú všetko drobné vzhľadom na obrovský deficit, ktoré Slovensko má.
Zároveň na Slovensku je problém, že mnoho ľudí sa díva na výdavky alebo na deficit a porovnávajú to k HDP. Na Slovensku úplne zavádzajúci ukazovateľ. No samozrejme, keď tu dáme HDP, tak to vyzerá, že je tu relatívne malý štát, však pozrite sa, čo môžeme šetriť, máme jednu z najnižších percent výdavkov, verejných výdavkov na HDP v Európe. Čiže na Slovensku HDP nadhodnocuje bohatstvo krajiny, keďže HDP z veľkej časti je tvorené získami zahraničných firiem, ktoré putujú mimo Slovenska. Keď sa pozrite na podiel miest na HDP, tak Slovensko je na jednej z najnižších úrovní celej Európskej únie. Znamená to, že HDP dramaticky nadhodnocuje schopnosť a ochotu obyvateľstva platiť dane. A preto vy nemôžete dávať do pomeru výdavky alebo deficit HDP, ale lepší ukazovateľ sú hrubé mzdy v hospodárstve. A v týchto ukazovateľoch sme vysoko, vysoko nad priemerom Európskej únie. Keď sa napríklad pozriem na podiel schodku, keď chytáte, že deficit má byť 3% HDP, na celkových príjmoch vlády, tak u nás je to 9%, najviac celé Európskej únie. Čiže pre nás 3% deficit je stále strašne málo ambiciózny cieľ a ani ten nie sme schopní plniť. Aj s tým súvisí, že teda minieme viac 11%, než sme schopní vybrať na daňové odvody. To je obrovské číslo a sám som zvedavý, ako to zaplatáme. Podľa mňa bez zásadnejšie reformy v sociálnom systéme to nepôjde. A iné nemá nejakú predstavu? Máme predstavu, my sme to už prezentovali v našich rôznych výstupoch. Samozrejme, budeme to prezentovať aj pred voľbami a budeme sa snažiť nejaké tie myšlienky presadiť. Avšak nie sú tam žiadne sexy body, ktoré nikoho nebudú boliť a prinesú strašne veľa peňazí. Bohužiaľ, bavíme sa o šetrení, to znamená o krokoch, ktoré budú reálne boliť ľudí. Otázne je, či k tým politici budú ochotní pristúpiť alebo nie. Treba zmeniť valorizáciu dôchodkov, treba zrušiť tzv. Demogranty alebo transfery v sociálnom systéme, ktoré neriešia zlú situáciu obyvateľstva. Podľa nás sociálny systém má existovať na to, aby, teda keď má existovať, tak neexistuje ďalšie skupiny, ktoré sa nevedia postarať sami o seba. Nemá existovať na to, aby prídavky na deti dostávali ľudia s priemernou mzdou alebo s nadpriemernou mzdou. Tie plány vôbec nemajú ani existovať. Nemá tam byť podpora bývania u ľudí, ktorí majú nadpriemerné mzdy. Takže treba ten celý sociálny systém očistiť od tých tzv. Neadresných dávok, čiže dávok, ktoré nie sú testované na majetok a na príjem primateľa. Potom sú, samozrejme, dá sa pozrieť na dopravu, dá sa pozrieť na to, že ako postavíme diaľnice, akam si diaľnice vedia, aké sú vedú a aké sú vyťažené. Slovensko dáva relatívne veľa peňazí na dopravu. Môžeme skončiť ako Portugalsko, kde budeme mať fasé diaľnice, ale budú nás na nich môcť pristávať vietrovodu až tak, až po nich nebude jazdiť. Nebudú mať kam jazdiť, nebude tu priemysel, ktorý potrebuje tie diaľnice. Diaľnica sa v poslednej dobe na Slovensku stala ako statusovým symbolom, ako nejakým reálnou infraštruktúrou, ktorá bude vyťažená, u ktorej sa dívate na ekonomický zmysel danej stavby. Tých oblastí je veľa, teraz tu nerozoberám všetky, ale to základné pozorstvo je, že tá diera v súčasnosti v slovenských verejných financiách je tak obrovská, že to nepôjde bez toho, aby si to ľudia všimli. Ako hovorila odchádzajúca Iveta Radičová, viac šetriť už nemôžeme, lebo inak by to zasiahlo ľudí, tak to je podľa mňa ústrace toho, že teda ešte si nevedeme, v akej zlej situácii sme. Samozrejme, keď v tom pridáte downgrade Slovenska ratingovou agentúrou, rastúce prírážky na našom dlhu, problém s umiestňovaním dlhu, tak to vám povie, že za to čas už nie je až tak veľa. No a koľko? Myslím, že som dostatočne skúsený na to, aby som nedával takéto predpovede. Podľa mňa názoru v tomto voľnom období už bude treba. Teda na seba. Hej, potom voľba. Čiže voľa vláda nepríde. Ďalšia možnosť, o ktorej sa nehovorí, je, že dá nechať to tak, dokonca znižiť dane, nie zvyšovať dane. Následne nám narastie výnos na našich dlhopisoch nad úroveň, ktorá sa považuje za úroveň, pri ktorej môžeme požiadať z eurovalu a potom požiadať peniaze z eurovalu. Robiť úrokovú arbitráž, keďže aj my teda máme právo čerpať z tohto záchranného prostriedka. Ale to je taká príliš ironická, myslím, že príliš skeptická konštrukcia, ktorú politici asi nepôjdu. Ale kto posledne požiada z eurovalu, tak ten príde o peniaze podľa môjho názoru. Čiže prví čerpatelia pomoci z eurovalu získajú na úkor tých posledných.
Čiže myslíte si síce trochu ironicky, ale že považujete to za možnosť toho? Považujem to za ilustráciu morálneho hazardu, ktorú vyvolal vznik tohto nástroja, ktorý bude mať stálu formu od roku 2012. Sa vrame k tomu nemesku, ktoré by sa... Tu je teda ten scéna, ktorý ste označili za kretinami, pravdepodobnú, že Nemesko sa samo vystupí z Európskej únie, priberie si kvázi Afrikaj. Otázka je, že či by si pribralo vás Slovensko? Ja by som bol rád, keby áno. Lebo keď zostanete mimo tohto zoskupenia tej novej marky, tak to znamená, že samozrejme znehodnotíte svoje meno. Lebo zostane v skupine s portugalským krajom, s francúzskom, talianskom, španielskom. To znamená, že kúpna sila našich úspor by radikálne klesla, čo by nebola podľa mňa dobrá správa pre slovenské obyvateľstvo. Či by nás Nemci chceli a zobrali, to je otázka, ktorý si netrúfam povedať. Na základe ekonomických faktorov si myslím, že by mohli. Máme relatívne stále relatívne nízky dlh HDP v porovnaní s ostatnými krajinami. Sme ekonomicky previazaní ako obchod. Nemci tu majú veľa investícií, veľa exportujeme práve do Nemecka. Slovensko je viac menej väčším mestom, ktoré by kľudne mohlo patriť v Nemecku. Takže ja by som bol rád, keby to tak bolo, ale či by sa to tak naozaj stalo, tak to si nechcem pamätnúť. Čiže skôr hovorí, ale tak. Druhá možnosť je, že by Slovensko ostalo takého meno, takisto ako Portugalci, Gréci a tak ďalej. A to by kam smerovalo? To by smerovalo k tomu, že naša centrálna banka by bola zneužitá na záchranu tých plnohodnotných krajín. Francúzisti majú pomerne skúsenosti a všetky tieto krajiny majú s tým skúsenosti, že tie svoje problémy s deficitom verejných financí neriešia cez úspory, ale riešia cez centrálne banky. Čiže centrálna banka vytvorí peniaze na tieto dlhopisy, znamená, že by sa znehodnotila naša mena a ochudobnili by sme infláciu oproti tomu, keby sme mali nejakú zodpovednú centrálnu banku, ktorá by takéto niečo nerobila. A pri takomto konštrukte by sme zvládali ten náš súčasný život, čiže financujeme štát, sociálnu sféru a ešte si platíme zostane. Pri eure slabom by sme to vydržali. Ak by naša nová centrálna banka nakupovala naše dlhopisy, tak by to bolo určite ľahšie ako v prípade, že nie. Ale skôr či neskôr budete musieť začať šetriť. Nie je iná možnosť, ako sa vysporiadať s vysokým dlhom, ako buď ho splatiť, zbankrotovať, alebo ho zničiť infláciu. Viac menej všetky tie možnosti obsahujú znižovanie úrovne obyvateľstva. Čiže to obyvateľstvo sa tomu nevyhne. Otázne je, že či vám to štát zoberie na zniženom dôchodku, na zvýšenej dani, alebo na zvýšených cenách, ktoré nakupujete. Tak či onak to zápasíte vy nakoniec, vy obyvateľ danej krajiny. Tá možnosť, že vám to zoberie na zniženom dôchodku, aspoň obsahuje šancu, že teda nezabijete popri tom ekonomiku. Nezvýšite tak dane, že tí investori odjedú z vašej krajiny a bude tam nízka ekonomická aktivita, vy budete mať malo príležitosti na nájsť prácu. Ak to riešite cez infláciu, tak sú tam reálne efekty na štruktúru ekonomiky, nafukujete rôzne bubliny na rôznych miestach, tá alokácia kapitálu v ekonomike je neefektívna, robí sa množstvo chýb. Takže podľa môjho názoru najlepším spôsobom je teda pozrieť sa problém do očí, povedať, že naozaj žijeme si na pomery, máme na takéto dôchodky si budeme vyplácať a takýmto spôsobom riešiť túto situáciu. Ale hovorím, historicky, keď sa pozrieme na to, ako riešili tie tzv. Pix krajiny svoje problémy v minulosti, tak to nebol tento spôsob. Práve preto tam bol rozdiel tých mien, preto bola nemecká marka silná a francúzsky frank slabý. Napriek tomu, že teda mal sa hýbať tie meny pred eurom v nejakom hadiku, tak vždy nemecká marka nejak narušila ten hadik a potom sa museli znova dohodnúť, že teda, aby sa niekde stretli. Takže história mi vraví, že preferované riešenie tých PIX krajín je cez infláciu. Ja dúfam, že Slovensko nebude v tej skupine a nebude musieť riešiť to problém takýmto spôsobom. A podľa vás by sme boli na tom lepšie, keby sme neprijali euro? Už hej. Maj 2010 som si to ešte nemyslel.
No, ja som bol proti tomu, aby sme prijali euro. Potom prišla finančná kríza, keď som už v to obdobie bol rád, že máme euro. A potom prišla grécka kríza, na základe ktorej sa zmenilo fungovanie eurozóny tým, že sa prehodili na všetky krajiny, že sa povedali, že všetci ručia za všetkých. A potom obdobie som zase smutný, že máme euro, keďže máme garancie v eurovale a kade inde vo výške vyššie 10% HDP, čo sú reálne náklady. Keď si niekto myslí, že eurozóna nám znižuje úrokové náklady na štátnom dlhu, tak sa pozrie na rozdiel nákladov Českej republiky a Slovenska za posledný rok. Tam pekne vidno, ako nám euro pomáha alebo nepomáha. Česká republika je rovnako otvorená voči ostatným krajinám eurozóny, čiže rovnaký negatívny efekt z toho, že Nemecku sa nedarí alebo Francúzska nedarí, je aj na Českú republiku. Majú podobne vysoký dlh a napriek tomu si požičajú lacnejšie ako my, ktorí sme v tej eurozóne. Ja to pripisujem mnohým faktorom, samozrejme máme predčasné voľby, ani to neprospieva, ale jeden z tých faktorov je aj to, že naozaj sa podielame na zachraňovanie eura cez tie rôzne eurovary a iný spôsob, čo zaťažuje tie naše verejné financie. Dobre, ale predsa tých úrokov nie je jediný efekt. Nie, ja som povedal, že je to viacero faktorov, ale bohužiaľ je tam aj euro a nie je to plus, ale je to skôr minus. Napriek zahraničnému produktovi, kde sa eliminuje na pozornanie úrovky. Samozrejme, ako to je, sú to transakčné náklady, ale to sú zanedbateľné. Sú nízke vzhľadom na to, k čomu sme sa zaviazali v rámci tých základných mechanizmov. Veľké firmy u nás aj tak hedžovali predtým, hedžujú v Českej republike. Sú nástroje, ktorými sa dá zabezpečiť určité riziko. Podľa môjho názoru to nie je už v súčasnosti tak zásadný argument, aby to stalo za tých 12% HDP, ktoré sme zaviazali v euro. Ale Česko, Polsko, skáte, hodnota Českej kúry a Polsku od toho zamiľujú roky aj cez 10% to... Oni strátili, získali, ako keby sme, teraz nepamätám si presne ten graf, napríklad česká koruna je podľa mňa, Česko je ideálna krajina na porovnávanie, Polsko bolo relatívne stabilné v tej krize, a to súvisí s tým, že má relatívne silný dopyt, my nemáme silný dopyt. Oni sú o mnoho menej otvorení ako Slovensko, o mnoho menej závislí na exporte, takže na druhej strane malo obchodné trhy sme dramaticky prepadli, ešte sa nespamätali. Všetko neprepadli, vzhľadom na to, že my sme mali silnejšie euro, z mesiaca na mesiac spadli takmer o 10% a stále nie sme na úrovni predkrízovej. V Čechách a v okolitých krajinách sa nič také nestalo. Takže je tam množstvo faktorov, ktoré musíte porovnávať, preto to nie je ľahké porovnanie. Je to subjektívny názor, ale podľa môjho názoru v súčasnosti, aj vzhľadom na to, ako vidím budúcnosť toho eura, tak si myslím, že by sme boli lepší na to, keby sme tam nepostupili. No, my teraz ako ideme odbenovú stránku, vlastne to eurokriza.sk a je tam jedna položka, ktorú nazveme účet za euro, kde sme sa snažili zostaviť všetky položky, ktorými sa podielame na záchrane eurozóny. Vyšlo nám to, že to vychádza 1834 eur na jedného Slováka. To sú tie nákupy ECBčky dlhopisov, garancie v eurovale, garancie v Európskej komisii, čo máme cez rozpočet Európskej komisie a garancie cez Medzinárodný menový fond na požičku Grécku. Áno, to sú garancie, úvery a nákupy dlhopisov. Otázne je, že teda do akej miery budú čerpané, do akej miery tam budú na tom náklady, ale je to expozícia. Teoreticky by to malo ísť do druhu. Je to záväzok, teda ešte to nie je to. Čerpané programy, to vychádza približne 330 eur na Slováka, to už, čo sa poskytlo, na základe toho by už do druhu malo ísť, aj to ide v rámci S95. Dobre, čiže nie, tých 1800 eur, to nie je to niečo, čo som predstavil, že to, čo som zaplatil za to, aby prežilo Grécko. Nie, to je niečo, čo je podpísané a keď príde telefonát, tak to budem musieť poslať. Čiže to je ako keby expozícia voči tomu riziku. Okay, rozumiem. Nie, ale obrovskou výhodou eura to, že napríklad u nás si napriek tomu, ako ťažko môže byť, všetkene, alebo v budúcnosť najdlhších rokov, tak máme aspoň istotu, že po voľbách nepríde niekto, kto práve
Máme to tu? No, máme v podstate niečo pravdepodobné, že by sa to stalo na takúžme tým, že nemáme cez zápasu, kde to by mohlo tým. To je pravda, že tuto uznávam, že zároveň na toto, že tá monetárna politika sa presunula niekam inám, kde máme zanedbateľný vplyv, tak toto riziko nehrozí, ale zase je vyvážené na druhej strane tým, že tá centrálna banka robí zlé veci v súčasnosti. Akurát, že tie zlé veci sú v prospech niekoho iného, ale uznávam, ako je možné, keby sme mali centrálnu banku a dostal by sa niekto naozaj extrémne nezodpovedný, tak môže zhumplovať našu menu ešte horšie, než sa tomu deje v súčasnosti s eurom. Avšak nemyslím si, že tá eurozóna nás chráni pred nejakým vyslovene zlým politickým výsledkom. My síce mali by sme teoreticky dodržiavať 3% deficit, ale vidíte, že nikto v eurozóne ho nedodržiava. Čiže tie donocovacie páky nie sú také silné, aby som toto považoval za výraznú výhodu, na základe ktorej by som prikývol k tomu, že teda euro je pre nás lepšie ako keď sme ako. Ďalšia vec je, teda ešte jednu nevýhodu, ktorú priniesie euro, že kým predtým sme videli hlúposť našich politikov okamžite na kurze koruny, v súčasnosti sa to dá skrývať cez tie deficity, ktoré toleruje Európska komisia a ktoré nikto nepotrestá a nevidno to na tej mene. Čiže tí politici sa môžu hlúposť správať o mnoho dlhšie ako v prípade, keď sme mali vlastnú menu. Teda som príklad Grécka. Keby Grécko nebolo v eurozóne, tak nikdy jeho dlh nedosiahne 120% HDP. A nikdy mu nikto nepožičia, keby už sa približoval 80% HDP. Ale vďaka euru, všetci predpokladali, že to Nemci zagarantujú a že to nakoniec zagarantujú.